novice here. Beautiful. Here at the beach. MTV Sports, what's up? This is Dan Cortez, Huntington Beach, California. You know why I'm here? Neither do I. It's the U.S. Open of surfing. Kind of like the golf, kind of like the tennis, except the only difference is these guys are surfing. I kind of messed up. I invited some of my friends from Baywatch. I got Nicole Eggert and Kelly Slater, and then I found out they're not a...
Un Adriek. Bocca! Bocca! Guarda, giù! Via! Zadok!
Čo najsrdečnejšie zavolal
nášu vestorovi zaposlenia v Košiciach, Vlasipáči Mihokovi, jeho krásneho životného jubileu 80 rokov. Boži.
Višňovský Martin. Nastupuje hmotnosť 65 kg. Dámsa Daniel, lokomotíva GSL-u Košice. Rádio Peter, armádny športový klub Dukla Trenčín. Thank you.
Thank you.
Senát na odpadky zvýťazí Terek Bratislav Lokomotíva Železnú Košice. Thank you.
Košice za stretnutia 11-1 po Lokomotívy Košice.
Thank you.
Víťazný Saloň, Radovaň, Lokomotíva Košice. Lokomotíva prevahou 10-0 zvíťazil Vojkovský Slavomír Lokomotíva Bielkovú z Košice. Vratislav Ivéš Ladislav. Trenérom družstva domácich pán Danca Juraj. Hosti pán Jozef Gerbo. Oh!
Medaile a diplomy odovzdáva prezident klubu, pán Wagner MZ a manažer zápasníckeho klubu, pán Lenko Peter. Lokomotíva Košice vyťazila s Bratislavou 23-17, so Zlínou 38-3, Trenčínom 41, celkovým skóre 101-21, celkové získali 9 bodov. Gratulujeme.
trenér. Poďme, Maša. A potom mi tu len hovorí, ja neviem, ak si dávaš sa dokoľa, ale nechci mi pili. Páte, ja pekne, Cibroška. No, mami. Ok, volám, postoj. Cibroška, to takto.
Travisa, Radešovský Polsko, Bavrnák Bratislava. Thank you.
Kvieta Poľsko, Vaško Prieriza, pripraví sa Veržinovic Poľsko, Spodňa Banská Bystrica. Yeah.
Bratislavy Košice. Nastúpi Barbírek Bratislava, Marcinkovský Polsko, pripraví sa váha do 46 kg, Centner Snina, Pavlak Polsko. Thank you.
teším sa, že sme chceli zahlášiť. Poľsko, vypraví sa Balovander Žešov.
má to 54 kg. Rinko Košice, Lipčák, Stará Ľubovňa. Počuli, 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 počuli.
postupy váha do 63 kg, v semifinále Sadovský Poľsko, Kazmier. Давай, давай, давай. Эй, спасибо.
číslo 1 víťazí na lopatky Sikorská Bystroš. Nastupí Hajduchová Košice, Struková Bratislava. Můžeš jít na mu? Já vím. Já to nevím. Thank you.
to je... Ja by som sa s ním mal dneska stretnúť, ja nemám jeho mozor. Je organizovaný nejaký odchod alebo nič na túto akciu, alebo každý? Nie, tak sú tam nejaké odbiaľná. Máme osobnosti, či čo? Tak ale keď nemôže, tak máme iné osobnosti. Či má prívez ešte grať? Tak asi nie, tak už veze podávajú. No však práve, na štandard, ja. Takže pani Šiberová to všetko má na Thank you.
Košice. Pripraví sa Valtoš Košice, Barta Bratislava.
Thank you.
Na žinienke číslo 1 z víťazov Bernie z Košice. Nastupuje rád Balkán, Mladá z Košice. O nich sa pripraví Zezola Česká republika.